Sme dovozcom a distribútorom svetových značiek tapiet a textilu na Slovensku a v Českej republike. Kvalitný a jedinečný sortiment máme pre koncového klienta, ale aj pre hotely a komerčné priestory. Už keď sme v roku 2010 začali spoluprácu, spoločnosť Horus Trade bola lídrom na trhu s luxusnými tapetami a bytovým textilom. Aj vďaka online marketingovým aktivitám, ktoré odvtedy spoločne vyvíjame na slovenskom aj českom trhu, si Horus Trade líderstvo drží. Basta Digital sa nám stará o online viditeľnosť. Keď naši potenciálni zákazníci hľadajú kľúčové slová, reprezentujúce produkty, ktoré predávame, chceme im v Google vyskočiť aj my. Či už ide o fyzické osoby, architektov alebo developerov. Predaj našich produktov však prebieha výlučne offline v našom showroome. Naši zákazníci si musia tapety či bytový textil tak povediac ošahať, aby ocenili dizajn a kvalitu spracovania. V Basta Digital si zakladáme na detailnom reportovaní výkonnosti online marketingových aktivít klientovi. Pre Horus Trade sme vymysleli spôsob, ako na webe odlišiť takých návštevníkov, ktorí majú o produkty naozaj záujem a chcú navštíviť showroom. Pri každej fotografii má návštevník možnosť pridať si produkt do svojho výberu alebo wishlistu. Svoj výber potom môže do showroomu buď poslať, alebo si ho vytlačiť a priniesť. Pracovníci v showroome tak nemusia produkty, ktoré sa zákazníkovi páčili, pracne hľadať v katalógu. A my, aj klient, vidíme v štatistikách návštevnosti webu, koľko takýchto serióznych záujemcov priniesli jednotlivé marketingové aktivity. Na dlhoročnej úspešnej spolupráci s Basta Digital okrem iného oceňujeme aj to, že nám vždy všetko trpezlivo vysvetlia a usmerňujú nás, ktoré marketingové aktivity sa nám oplatí vyskúšať a ktoré budú pre náš segment zbytočné.